Vítajte pre 4. epizóde nášho podcastu o vysokých školách informatických. Dnes by sme sa chceli pobaviť o tom, že o bakalárskej práci v podstate, ako si ju vybrať, ako sa to robí a, a vlastne, aké sú štátnice, skúšky a potom, či ísť alebo neísť na inžinierské štúdium. Takže môžeme začať tým, ako sa vyberajú bakalárky. Dobre, čiže ako sa vyberajú bakalárky, sú, jednak, akože, hlavne sú dve možnosti. Buď si ju môžete vybrať sami, môžete si vymyslieť nejakú tému, keď už možno niekde pracujete, alebo máte len tak nejaký záujem, ktorý by vás, ktorý by vás zaujíma, tak si môžete na, na navrhnúť tému aj sami, musíte si nájsť niekoho, kto na fakulte tú tému rieši. To sa môžete hoci koho popýtať, a oni vám akože väčšinou asi pomôžu niekoho nájsť. A môžete si teda tému vymyslieť sami, alebo Uh, sú na fakulte aj vypísané témy a z týchto tém si môžete vybrať. Zase, ako sme spomínali, neviem, či v druhej alebo v tretej epizóde, tak uh, na fejke sme mali dva pododbory, hej, BIS a MSUS a tieto pododbory mali každý iné témy, hej, čiže my sme mali, BISko malo všetko s nejakou bezpečnosťou spoločné a MSUS mal skôr také aplikačné veci ako Neviem, aj Android aplikácie tam nejaké boli? Sice sme nemali skúsenosti s Androidom, ale boli tam také bakalárky a podstate sa tam človek naučil všetko, čo bolo treba. No, a čiže toto je normálne vylistované na stránke ne fakulty, ale ústavu? informatiky a matematiky. K ním sa potom môžete prihlasovať, tam vidíte, kto, kto je školiteľ alebo vedúci tej práce, vidíte, či už je obsadená alebo není, tak sa vyberá. Prídete za ním, poviete mu, že dobrý deň, chcem si u vás dať bakalárku, túto konkrétnu, môžem a niekedy. A vyberá sa na konci druhého ročníka? Teda na fake to bolo tak, myslím, ale na fitke ešte skôr. Mm -hmm, to je zase asi rôzne od fakulty, ale, teda od školy, ale u nás to bolo na konci druhého ročníka, sme už museli mať vybrať. Ja som nemal. Dobre, tak keď už máme vybratú prácu, tak na začiatku tretieho ročníka sa začneme stretávať s, so školiteľom a preberať to zadanie. V prvom rade treba ho správne pochopiť, že čo sa od nás očakáva a čo naozaj treba robiť, aký to má mať koniec, výstup, či to bude nejaká aplikácia alebo to bude viac zamerané na ten textový výstup. No a a teda áno, prejdú nejaké prvé týždne a už by ste mali začať na tom niečo robiť. Ak je to práca, teda pravdepodobne to bude taká práca, v ktorej treba niečo naprogramovať, tak to odporúčam silno čo najskôr začať programovať, pretože tie problémy sa skôr či neskôr ukážu a, a to zabere to nejaký čas ich vyriešiť, takže čím skôr začnete programovať, tak tým máte viac času na tie problémy v podstate a stretávať sa so školiteľom samozrejme je veľmi dôležité na týždňovej báze alebo dvojtýždňovej. Aj by som nepovedal, že to je až také dôležité, lebo sú aj ľudia, ktorí Preferujú prácu sami, čiže sa nestretávajú školy školiteľom a všetko urobia za posledný mesiac. Aj takí ľudia sú, aj, čiže zase není to úplne, že dá sa povedať na 100%. No, že... Môže byť a ja hovoríme o ideálnom prípade. Hey, hey, je faj sa s ním stretnúť, lebo aj keď niečo, jednak vás on donúti trochu na tom pracovať priebežne, čo je lepšie. Lebo sa vás bude pýtať, čo ste robili a na aký problém sa narazili. A keď ste narazili na nejaký problém, tak vám s tým problémom vie aj pomôcť. A tiež napríklad ja uh, som robil bakalárku pod s, môjim, s, s môjim školiteľom, ktorý ešte, rob, uh, ktorý ešte mal pod palcom ďalšie nejaké 4 bakalárky, vlastne moji spolužiaci to boli. A my sme to mali tak, že sme, neviem či už každú týždeň alebo každé dva týždne, sa všetci akože 5 stretli s ním, každý mal prezentáciu 5-10 minútovú, že čo urobil, čo nie, aké mal problémy a keby, že potreba nejaký individuálny prístup, že iba ja sa s ním ten porozprávať, tak to je samozrejme tiež možné, ale takto toto bolo fajn, že vlastne si aj trocha videl, ako teda sme videli, ako to robia iní a nejako sa trochu poučiť a v podstate skúsenosti. Ja si tiež myslím, že to bolo fajn, ale napríklad my sme to tiež mali tak isto, nie všetci to tak ináč majú, my sme to tak mali, lebo ja som mal v podstate v nad v, u šéfa Kubovho školiteľa som mal jady bakalárku zase. A my sme sa tiež stretávali teda po štyroch, alebo ne, po piatich, neviem koľko nás bolo a v podstate potom to už vyzeralo tak, že sme sa na to skôr stiažovali, pretože už tie problémy potom neskôr, neskôr už tie problémy boli príliš špecifické na to, aby nám niečo dali. Čiže oni sa tam už bavili v podstate 20 minút, to každý s ním bavil o špecifických problémoch pre jeho bakalárku a my sme to museli tam odsedeť a byť tam. Hej, tak a to, nie už... veľmi dobre. Hej, tak keď sa to posunie do takejto roviny, tak potom už si treba rozmyslieť, či sa oplatí ten čas takto stráviť. Ale, ale, no, čo sa týka písania, tak samozrejme super, čo najskôr, ale v podstate... Úvod do záver samozrejme nakoniec napísať, to je hlúposť písať na načiatku. To som ja až nikdy nechápal, že prečo, ale akože dáva to zmysel, lebo nevieš, no, čo bude v tej práci. Keď už máš všetko, čo je urobené, tak poznáš celý kontext toho, vieš. Ne, ale ja som tam... úvod písal na začiatku. Vždycky. Teda na bakvárke, na diplomovke. Okay. Akože... Bolo som ho upravoval samozrejme, ale kostru som mal na začiatku. No, akože ja som veľmi odporúčam na začiatku, úplne možno aj prvý, druhý týždeň, urobiť si osnovu, normálne štruktúru a hlavne aj, zo, aj zoznamiť sa s tým editorom či to budete robiť vo Worde alebo v LaTeXu ja som to robil vo Worde, lebo sa mi nechcelo v LaTeXu, Gabo bol šikovný to v LaTeXu šikovný <rý> alebo hlupý <rý> ale akože v tom Worde to bolo úplne easy dostali sme šablonu to sme si otvorili v tom Worde a v podstate fakt akože ľahšie to už nemohlo byť jedine no je... čo bol problém bolo trochu tie citácie a referencie, ale tak za hodinku dve som to mal ja by som k tomu možno povedal to, že Latechu sa netreba báť. Takže keď ja, som, ja som robil aj všetky zadania v Latechu, lebo vlastne ani neviem prečo, cítil som sa viac ako programátor potom. Ale podľa mňa ty si sa... Prvé skúsenosti v Latechu bol, myslím, ešte v prvom ročníku, keď som mali spraviť na úvod inženie... úvod do štúdia, neviem, niečo. A ty si sa to podľa mňa veľmi rýchlo naučil a mňa to napríklad moc nebavilo, alebo sa mi to zdalo komplikované a ty, keďže si už mal tie znalosti, tak bolo pre teba jednoduché ich prehlbovať a tak. A pre mňa vždy to bol, ako keby som sa to mal znova celé naučiť, keď ma zaujímal. Keďže mňa moc nezaujímal ten latech, tak vždy, keď, keby, mám teraz znovu robiť bakalárskú prácu v ňom, tak zase sa mám všetko naučiť od začiatku a keď bol to už mal trocha sebe, robil aj tie zadania, tak to bolo pre neho jednoduchšie. mne, mne sa, to páčilo, asi, asi, hlavný argument, prečo som s tým vôbec začal, bolo to, že som sa chcel možno cítiť viac ako programátor, alebo možno to bolo niečo zaujímavé, čo som sa mohol naučiť. Ale potom už keď som sa do toho dostal, ja som vo Worde nikdy nerobil. Niekedy som mal možno, neviem, či na, na, Gimply, alebo kde nejaké základy Wordu a bol som, bolo mi z toho zle, stále neviem, jak funguje, neviem, čo, neviem, jak sa to tam robí tak som si povedal, že aj tak by som sa musel učiť Word a mal by som z toho asi nervy. A že LaTeX je taký akademický, tak som si povedal, že radšej budem používať LaTeX. Nakoniec sa skončilo tak, že keď som niečo išiel robiť v LaTeXu, tak som si skopíroval iba predošlú prácu, čo som nejakú v ňom robil, prepísal nejaké veci a v podstate som potom používal 2-3 príkazy dookola. Hej, čo je proste, že nadpis, podnadpis a to je všetko. Hm. A na diplomovku sme mali takisto šablónu, ktorú som nemusel vlastne poriadne nejak upravovať. Jediný problém v Latechu hm. sú možno tie tabulky. Hej, tabulky som normálne na nete dal, že Latech Table Creator. Tam som si vyrobil tabulku jak v Exceli a on mi to vyprdol do Latechu a bol som spokojný. No, no akože, ale hlavne ešte ten Latech je krajší, ten výstup je krajší v tom pdf -ku. No akademickejší. Proste vyzerá to naozaj, akože všetky, nie všetky, ale drvivá väčšina akademických paperov sú urobené proste v Latechu. No a teda to písanie, tak um, osnovu si urobiť na začiatku, podľa mňa odporúčam uh -huh. a aby ju aj schválil uh -huh. školiteľ a potom ako keby je tam ten, sú tam aj tie malé ciele, aj ten celý veľký cieľ a ľahšie sa v tom orientuje a pokračuje sa tej bakalárke takže programovať čo najskôr písať sa môže aj neskôr, ale minimálne tú osnovu čo najskôr si napíšte a ešte sa treba veľmi pripraviť na, na to, ako budete testovať tú svoju prácu v podstate záverečné kapitoly sa venujú tomu, ako teda testovanie výstupu vašej bakalárskej práce, hej, tak napríklad ja som robil bakalárku Android aplikáciu, kde som v podstate robil messenger, hej, chat, posielanie fotky a, a skupinovú konverzáciu pomocou nejakého protokolu bla bla bla. No a môj výstup mal byť taký napríklad, že ako ako rýchlo, že, teda že koľko maximálne užívateľov môže byť prihlásených, že ako to zvláda server alebo koľko správ môžem poslať za sekundu a takéto. Takže nebolo to pre mňa jednoduché, vôbec som netušil, ako na tieto otázky. Takže kebyže na to mám málo času, tak by som to asi nestihol, Takže treba aj na to testovanie myslieť a pripraviť sa nejako na to a dať si tam rezervu časovú. No, v podstate môžeme povedať k tomuto, že jak vlastne vyzerá celá bakalárka, nie? prešlo si k testovaniu a vlastne nevieme ani, jak vyzerá to predtým. Čiže v podstate prvá fáza je tá, že vlastne máte tú tému a k tej téme treba spísať nejakú teóriu. Hej, čiže nejakých pár strán. Bakalárka by mala mať takých asi 30 strán, celá jak je, čiže 25 strán má asi obsah. A 5 z tých strán, alebo možno nejakých 7 by mala byť iba teória, či menej. No proste, prvá časť je nejaká teória. Hej, čiže ja som mal napríklad šifrovanie, čiže som tam písal teóriu o šifrovaní a čo sú šifry a kľúče a takéto veci. To je tá ľahšia časť, v podstate Asi, hej, no. copy paste v internete, ale... Ale nie, vlastne pre mňa to bola tá ťažšia časť. Ja som to napríklad nevedel robiť. Hľadať resursy a dobre ich kopírovať a prepisovať Aha. ich a tak. Toto bolo pre mňa napríklad ťažšie. Pre mňa to bolo veľmi ľahké, kedy diplomovky. Ja som si už rád potom písal zase, lebo keď som už písal o praktickej časti, tak to som písal to, čo som vlastne robil, takže to bolo relatívne OK. Hej, aj, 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 to bolo ľahké. V podstate to písanie, to písanie není problém, tá, to kodenie je problém. To písanie je len časový problém v podstate Hej, to je otázka času, to by som kľudne napísal aj za týždeň, keby že už mám tú prácu hotovú. Len ide o to, napríklad ako som spomenul, to testovanie, hej, tak keď to musím na všetko myslieť. Keď, kebyže teraz mám týždeň na to, by som mu napísal, ale na konci zistím, že aha, mám tú kapitolu testovanie, doriti ako to otestujem, tak to, tam je problém. Hej. Takže treba myslieť trochu a mať tie ciele. No a teda úvod, teda, teda úvod, Teor, teória ide najprv, potom človek analizuje jeho problém, konkrétne už zadanie, že ja neviem, aha, vlastne, tam sa analizujú kto čo kedy urobil. Ja som mal napríklad bakalárku end-to-end -end, šifrovanie na premobilné zariadenia, čiže v podstate šifrovaný čet. To, čo Whatsapp potom o dva roky urobil, tak ja som mal už dávno nakodené v bakalárke. Úžasné. Ale, ale nezaplatili ti ne, Nezaplatili mi za to. A čiže ja som tam písal od, presne o nejakých aplikáciách, ktoré vtedy existovali, že ako to oni riešia, ako šifrujú, aké používajú kľúče a takéto veci. To som ja spísal v tejto analýze v podstate, nie? Čiže teória, analýza, aké sú problému, problémy, a, analýza problému. A ako, aké riešenia sú dostupné. Áno, áno, aktuálne riešenia. A potom ide už tá praktická časť, kde človek opisuje, čo vlastne robil. Tam som ja písal, ako som písal ja svoju aplikáciu, tiež to bola Android aplikácia. A písal som, aké časti má tá aplikácia, ako šifrujem, čo šifrujem, kedy a takto. A potom posledná je tá testovacia časť, čo Kubo už spomínal. A v tejto časti som ja vlastne mal za úlohu zistiť, porovnať rýchlosti šifrovania. V podstate som, ja som vlastne naprogramoval dva rôzne algoritmy a mal som porovnávať, ktorý šifruje rýchlejšie a pomalšie. A nakoniec sa ukázalo, že som porovnával úplne jablka s hruškami a to je ešte celé s banánmi, ale dostal <laughs> som myslím, že bečko za to a všetkým to bolo jedno, takže... V pohode. <laughs> Inak, tam je, to som si spomenul, že keď vidíte na Facebooku všetky tie uh, dotazníky o nejakých prácach, tak toto je vlastne a čas. hej Mo Ako možne, pre koho zase No pre tie iné školy napríklad, tak... Uh, pre nich testovacia znamen čas znamená tieto dotazníky. Ale ani netestovacia, ale oni to majú ako praktickú časť. Napríklad Fakt? Betka e, mala rozhovory ako, ako hlavnú časť svojej bakalárky, diplomovky. Aké rozhovory? To trochu od veci, ale proste, že tie, e, tie, dotazníky sú niekedy aj hlavnou časťou tej bak bakalárky alebo diplomovky, hej? že ten človek, chce zanalýzovať, čo si ľudia myslia, alebo proste názory ľudí, také niečo si predstavujem ja. Aj, že nie je to len tá testovacia časť, aha. ale môže to patriť hoci ktoré, no, ale môže aj byť, môže byť. No dobre, takže pre, prešli sme si štruktúru bakalárskej práce a ako je to s tým odovzdaním, ako je to so skúškou a s so obajobou. Takže odovzdanie bakalárskej práce je, ja neviem, v nejakom máji, hej, to je jedno. V podstate školiteľ musí odsúhlasiť, áno. Áno, je to splnené, zadanie je splnené, hej, vytlačíte to, odovzdáte to a potom dostanete posudok, tak sa to volá. Ak posudok budete mať nejakého oponenta, ktorý vám dá posudok, v tom posudku si prečítate... V Počkaj, očkách má... by som povedal, kto je oponent? Oponent, oponent. je proste mm -hmm. typek zo školy, ktorý... <laughs> oponent je oponent. Druhý, druhý typek zo školy, čo si pozrie vašu prácu a napíše, má k tomu napísať nejaký posudok. Hej, aby proste, jeden je váš školiteľ, ten tiež napíše nejaký posudok a potom je oponent, ktorý tiež napíše nejaký posudok. To má byť tak kritická časť v podstate. Áno, áno. A on ten oponent, čo tam potom mám vytkne nejaké chyby, tak vy už to nedete opravovať, ale potom na obhajové bakalárske práce musíte povedať, že kamoško, hovoríš blúdy, lebo takto som to tam napísal, takto som to urobil a je to tam, alebo že to, čo si napísal, je staré a už sa to používa aj toto, preto to tam je. A oni povedia fantastická Alebo a na toto ste nemysleli? Tak proste poviete, že nie. Veď, že nie. Čo? Čo to je, neviem. No a v podstate akože, ono to je aj nejaká vizitka už toho aj školiteľa, tá bakalárska práca trochu, nie? Lebo však aj on je za to trochu zodpovedný. Určite. On vás viedol, takže nemusí... Ja som sa, akože ja som stresoval mega z tých obahov, ale pritom to je v podstate... To bolo, akože my na fejke sme mali urobiť jednu prezentáciu, 10-15 minútovú, a na konci prezentácie boli 2-3 slajdy, tie oponentové otázky, na ktoré v podstate odpoviete barziak, lebo to je jedno, hej. Napríklad, že ja som vám mal odpovedal na jednu otázku, že nie. Že... A neurozmýšľali ste nad tým? No nie, nerozmýšľal ja <laughs> ale, ale som. Ale to je jedno. No. Ja som tam mal zase takú nejakú otázku, že túto máte nejakú chybu. Viete si ju opraviť? Tak som povedal, že nie, nie, že stojím si za tým, čo som napísal. <laughs> že myslím si, že to tam je správne, že kopíroval som to priamo z nejakého uh, white pre tej aplikácie a, a to som proste povedal a on, že no dobre, uh, išlo vlastne o to, že oni nešiftujú byty, ale rotujú bity, že to je dosť veľký rozdiel a ja že uh, dobre, ďakujem. <laughs> <laughs> takže dostal som bečko aj tak, aj tak by som asi dostal aj keby som odpovedal správne, takže asi je to jedno. Áno, akože treba odpovedať ako ako človek, nebrať to úplne ne, extrémne vážne, ale, ale zároveň, zároveň zodpovedne. Ale zároveň zodpovedne, no, takže akože normálne. No a my na, feke fake sme nemali štátnice. Skúšky, štátne skúšky, v podstate. To no. je, sú obahoby, to je to, čo sme teraz rozprávali, obahoby bakárských prác a štátnice, alebo štátne skúšky a to je, že nejaké vybrané predmety alebo čo ja viem čo, ťahajú sa otázky a takže treba sa učiť, hej, treba sa učiť. My sme toto nemali na fejke, Myslím na si, že no. to není no. ani na Fitke na bakalárovi Na Fitke to nie je, myslím, že ani na diplomovej. Ani čiže... na diplomovej dokonca. No. Na teda. Takže ono to bolo v podstate easy, hej, i na iných školách je to ťažšie, čo sa týka tohto. Stačilo napísať prácu, odovzdať, povedať, že neviem odpovedať na vaše otázky <laughs> a spravili ste, boli ste bakalár, úžasné. No potom ísť alebo neísť na promócie, otázka o, o 4 eurách a, o, a o tom, aké sú alternatívne prázdniny, ale nie. No, ja som na promócie išiel, lebo, lebo neviem, rodina, alebo lebo zase však som si to oddrel. Ja som nešiel, lebo som vedel, že pôjdem na inžinierské, nechcel som ísť dvakrát. Aha, aj hey, no, to je tiež ako celkom good point, ale... Neviem. Ja som rád, že som išiel. No, však akože to je úplne jedna v podstate. Ok, Prejdeme na, aké sú možnosti po bakalárovi. Keď už máte titul, máte diplom juchu, tak čo, akože teraz e, začať pracovať už? Alebo idem na inženierské štúdium? Alebo idem do zahraničia skladať koberce? Alebo... Čo? Do zahraničia skladať koberce? Do Írska, ja neviem. No, alebo na liašku, na ryby. Tam dobre platia, nie? Na ľuď. No, každopádne... Um, alebo môžeme ísť programovať môžeme ísť programovať. Tak. <laughs> sme bakalári, máme za sebou mega veľa predmetov a, matematiky. Sme mega skúsení, a... vieme počítať integrály a derivácie, ano. tak môžeme ísť programovať do volky. A ešte, mali, sme aj fyziku, takže môžeme ísť do nejakého nukleárneho. No Neho... tak SpaceX hľadá fyzikov z fejky bakalárov. <laughs> no dobre, ale teraz vážne, takže... Ísť na inžinierské, alebo sa na to vykošľať a pracovať. No, tak prejdeme, že aké sú výhody, nevýhody pracovať. Peniaze peniaze. Hej. Niekedy človek musí ísť pracovať, lebo platí účty, hej. Takže... Si chcem? Chcem peniaze. Niekedy chce, no. Yeah. <laughs> akože, ak, ak, ak je bakalár, ak si je taký šikovný, že, že máte ponuky, hej, je to na zvaženie, jasné. Ja osobne som sa necítil tak, že som ready napracovať a tiež napríklad by mi vadilo už teraz začať ten život pracovný, hej, 8 hodín každý deň a tak ďalej. A tiež nebali by ste titul inžiniera, hej? Mega veľký titul. <laughs> Celý život by ste žili s tým, že ste iba BC. No, tak neviete, či ste BC len na ekonomické, alebo BC Teraz my keď na budeme fake. písať, akože keď nejakú stránku budeme robiť pre tento podcast, a ja by som tam bol, že BC Gabriel Krekež a Kubo by tam bol, že Inek Gabriel Krekež. No. tak to je ako študent a Kubo by tam bol Jakub Gabriel <laughs> okay, um... <laughs> Tak by som bol ponížený vlastne poznáme niekoho, kto, nešiel, kto zostal bakalár? Asi priamo nepoznáme, ale určite sú takí ľudia z našej školy, ktorí sa na to vykašľali. Ale podľa mňa skôr preto, že si dali rok pauzu a ja inžiniera išli až potom, nie? Takí sú tiež. Môže byť, alebo dali si rok pauzu, našli si nejaké pracovné zamestnanie a sa im to zapáčilo, zostali tam. No aj také. Alebo môže proste byť. ich už nebaví tá škola, akože... A nechce sa im, no. Akože no, takých také je sú, takých je tiež veľa, no. No ale dobre, takže No, Rozhodnete sa, že idete napríklad, hej, pomerkať... rozprávať o tom, keďže my sme obidvaja vyšli. Hej, hej, takže o tom vieme niečo. No, takže, ak idete na tú istú školu, že som robil na fake bakléra a chcem ísť na fejku inžiniera, tak my sme nemuseli robiť žiadne, uh, ako sa to povie, prijímacie konanie? Prijímacie skúšky. Prijímacie skúšky. No, Myslím si, že ak idete na tú istú školu, tak asi netreba, hej, ale ne, neviem o všetkých školách, ako to majú. Ak by ste išli do zahraničia na nejakú maseriku alebo čo ja viem čo, tak tam treba robiť, ale tak s veľkou pravdepodobnosťou by ste to mohli dať. Ale zase to je ťažko povedať, ale poďme sa baviť o tom, že aké sú, ako, ako to tam teda prebieha, keď už ste na tom inžinierovi. Sú, je tam veľa predmetov, je to ťažké, je to ľahké, je veľa času, málo času. Ako to bolo? Čiže, počkaj, tri otázky boli, je to ľahké alebo ťažké? Ľahké, je tam veľa času alebo málo času, uh, veľa času voľného. A čo bolo tretia otázka nepamätám si, ďakujeme za počúvanie, vlastne <laughs> koniec. Uh, no, je to ľahké, je to ťažké, je to ľahšie ako bakalár asi, ale sú tam zároveň tiež ťažké predmety, na ktorých... Proste, no. ak, asi je to možno aj tým, že človek už je zvyknutý, človek už má niečo za sebou z tej školy, tak ten inžinier je možno o to ľahší. Hej, ten zvyk robí veľa, takže o to je to ľahšie. Potom tých predmetov je menej a určite v druhom ročníku hlavne je úplne málo predmetov, lebo sa tam robí diplomovka, hej, ale aj v prvom ročníku, teda takto, pardon, napríklad v nejakom druhom ročníku bakalárovi asi nebude menej predmetov ako v prvom ročníku na diplomovke, teda na inžinierskom stupni, ale tie predmety nebudú také náročné, veci sa začnú aj opakovať, hlavne matematiky, sú, boli, mm. každá jedna matematika na inžinierskom stupni bola taká, že no, toto sme už tak trocha mali a nebolo to vôbec nejaké ťažké a programovacie predmety boli tam nejaké nové, ale trúfam si povedať, že tie predmety už boli zaujímavejšie, lebo nešli sme od nejakých základov Hello World, nešli sme nejaké sortovacie algoritmy, ale už to boli, napríklad ja osobne som mal vývoj hier, mal som Mal som tam Android aplikácie, mal som tam bože, ani neviem, nejaké navrhové vzory, ale zaujímavejšie je to na tom inžinierskom stupni z tohto uhla pohľadu. A je tam toho celkovo menej, hlavne kvôli druhému ročníku. Ale v podstate my sme mali aj... V prvej epizóde, v druhej epizóde sme spomínali operačné systémy, tak to bol predmet, ktorý sme mali na bakalárovi a tam sme robili tie synchronizačné algoritmy. Hej. A v tomto, vlastne na inžinierskom, neviem presne kedy to už bolo, tak sme mali predmet, ktorý neviem, jak presne sa volal, ale bolo to s tým istým učiteľom a zase sme tam robili synchronizačné algoritmy, čiže sme to videli v podstate už druhýkrát. A aj tak boli ľudia, čo s tým mali problém. Myslím, že sa to volalo distribuované systémy, niečo také? Hej, da, Aj to sa tam opakovalo, hej, čiže už to nebolo, ne, neviem. Asi hlavný dôvod je ten, že človek už bol zvyknutý na vysokú školu, už vedel jednak aj programovať, čiže to už nebolo až také náročné a bolo tam reálne aj menej tých predmetov trochu. Mm. V podstate nebolo to jak prvý ročník. A tiež je veľmi trúfam povedať, že ak si dali bakalársky, tak určite dáte aj inžiniersky. Alebo fakt by sa muselo stať niečo hrozné, aby ste to nedali. Akože. Alebo by ste sa na to museli úplne vykašľať. No. No. Ale keď sa budete aspoň trochu snažiť, tak na ječka sa to dá dať asi veľmi jednoducho. Áno, po, no, poznám takých ľudí, čo niektoré predmety doslova nič neurobili, ale dali to, lebo boli v týme a jeden z toho týmu urobil všetko. To, je, to by sme normálne mohli dať jeden alebo polku jedného dielu o týmových projektoch na škole, lebo no, to, to mi akurát napadlo, jak sme to... Uh, Hej, a vlastne v štúdom ročníku bol aj predmet týmové projekty projekt, alebo presie, niečo no, také no, a že... to bolo veľmi zaujímavé, to by si možno zaslúžilo aj celý podcast. No, čiže to by sme mohli o tom potom porozprávať, no. A a dobre, o... po, poďme na ten, že... Diplomovku. Takže diplomovka, hovorili sme o bakalárke, hej, tak diplomovka má akože podobnú tú oslovu, osnovu, čo sa týka toho, že úvod, úvod o problému implementácie riešenia a tak ďalej, tu nemusíme znovu hovoriť. Ani tie veci, že sa treba stretávať so školiteľom, hej, to je jasné, tieto veci, sú, tieto veci sú veľmi podobné. Ale čo je tam iné, je to, že tá diplomová práca je náročnejšia, je komplexnejšia, aj text musí byť viacej toho, myslím, že hmm. bakalárka 30 no, tak... strán, toto 50. 50 je myslím taký limit he. je to tak nejak, že 1,8 krát bakalárka no. je diplomovka, takže... Viac času tam zabijete na to a... Jak zabijete, Dobre, miniete. miniete Trvá bank. to dlhšie, nezabijete čas, hey, hey. robíte si iné Ale keďže nie je menej predmetov v tom druhom semestri, dokonca v druhom semestri, v druhom ročníku nebol žiadny predmet alebo jeden. Jeden predmet. Tam sme, sme mali jeden predmet, ktorý sme ani mať vlastne nemali pôvodne, nie? A sa mi zdá, že to pôvodne bolo myslené, že tomu, že máme žiadny predmet a iba píšeme diplomovku, nakoniec na tam jeden predmet dali, lebo sa nám menila akreditácia a nejak nám chýbali kredity, neviem. No, ale každopádne škola myslí na to, že tá diplomovka je väčšia a treba vi viac času, takže nie je toľko predmetov. No bakalárka bola dokopy 3 predmety, alebo dva? Možno, že iba... A asi tri. Ale zároveň s inými. Zároveň, akože, ale mala reálne, bol, bola tri predmety. Nie, že bakalárske prace, jedna bakalárske Áno, praca, áno, tá... áno, A ešte tam myslím, že bol bakalár, neviem. A diplomová bola myslím, že 4 alebo 5 predmetov, čiže fakt, oni počítajú s tým, že áno, zabera to veľa času, tak a hej, áno, a vlastne nám to nechali aj teda voľno, ale nebolo to moc voľno, ale bolo. <laughs> a tiež sa teda dá vybrať medzi, pomedzi vypísaných tém, alebo si vymyslíte, hej. Ja napríklad som si vymyslel, len tak od brucha som išiel za takým uh, dobrým typkom. Erik Kučera sa volá na fejke a som mu povedal, že... Pozdravujeme. Pozdravujeme, hej. <laughs> Ďakujem. <laughs> ja mal som s ním predmet o Unity, to je software na vytváranie hier. A teda som si povedal, že no, ja by som si urobil takú hru, v ktorej sa hráč učí objektovo orientované programovanie. Takže to je edutainment, tak sa to volá. A, a len tak som si toto vymyslel a no normálne sa mi sa zhodli, že je dobrý nápad. A, takže som si to robil. No ty si mal ako? Ja som chcel, ja som už v podstate v tej dobe brigádoval, vlastne tam, kde som aj teraz. Chcel som teda robiť diplomovku, na aby som to aj využil teda v robote. Snažil som sa niečo nájsť, ale tým, že som bol na Bisku, tak to bolo strašne komplikované a nevedeli sme vlastne s nikým, nevedel som nikoho nájsť, kto by mi vedel vymyslieť nejakú dobrú tému a nevedel som si to teda ani sám vymyslieť a ani v robote sme nič nevymysleli poriadne, čo by bolo ako vhodné na diplomovku. Takže nakoniec som napísal Typkovi, čo sme s ním mali tímový projekt, že či, lebo on mi vtedy písal, že či by som aj chcel robiť e, diplomovku, tak som povedal, že nie, že chcem niečo z roboty vymyslieť. A tak som mu nakoniec tak úplný chudák v polke augusta písal, že nás dá počúvaj ma. <laughs> Môžeme ešte u teba prosím ťa robiť tú diplomovku, lebo nič iné mi nevyšlo. Tak našťastie povedal, že hej, ja som ako diplomovku robil čo? To bola aplikácia na nakupovanie cez mobil, v podstate, že máte spárovaný účet, bankový účet s mobilnou aplikáciou a priamo cez tú mobilnú aplikáciu viete nakupovať rôzne tovary, čiže obchodníci si to nedajú e, svoje produkty a vy si ich potom viete priamo nakupovať. Takže ponujem... si robil v Androide aj nejaký server? Alebo... Aha, robil som Android a v podstate aj server, všetko v Java a všetko študentský kód, odporúčam vidieť, fantastická skúsenosť. Aj Code Review tam bolo určite. <laughs> ale ináč že akože celkom dobrý nápad tá aplikácia. A že, že malo by, asi to nemá moc mysel, ale celkom dobrý nápad. Hej, hej, však aj ten môj bol super, ne? <laughs> Teraz a to leží, bol dobrý to napad, a keby Ale to... aspoň mám referenciu na to. Niekomu by som sa niečo vysvetliť, môžem mu odkázať na tú hru. Akože ja som celkom spoko. Alebo to ešte môže rozvíjať ďalej a urobiť z toho reálnu hru. No. <laughs> bol to po anglicky či po slovensky? Po anglicky, tak to neznie úplne zle. Kámo, to môžeme spraviť. No. ok. Dávame že... si komitment na tomto podcaste. Do konca roka 2018 dokončíme kubovú hru a zverejníme na webovej stránke www.kubovahra.sk Lomeno Gabo sa, Gabo sa tiež pridal. Lomeno edutainment. Hashtag, hashtag, edutainment. Kámo, máme to Instagram, všetko. Twitter, ideme. Yep. Dobre, čo? Aha, ešte sme nerozprávali ovec o práci. V podstate tým, že sa vám tam otvorí trochu čas, v podstate sa dá pracovať, ale nechceme to teraz nejak extra rozoberať, o tom sa budeme baviť potom v ďalšej epizóde. Ale v podstate by som vám tak v krátkosti povedal, že asi 90% ľudí už na inžinierovi aj niekde brigádovalo Ano. Či už ako programátori alebo no. nie, no, ale väčšina boli aj programátori, hej, čiže tam už sa to dá, tým, že máte aj viac času, tak v pohode tý, aj tých 80 hodín, samozrejme niekedy sa to obmedzilo iba na, teda 80 hodín mesačne, niekedy keď boli skúšky, tak sa to trochu obmedzilo, alebo zase zároveň aj narastlo, lebo, no, dá sa proste už brigadovať v pohode, hej. Tomu tu to budeme venovať celú ďalšiu epizodu. Uh -huh. Neviem, či cel, asi možno aj celú. Asi no. celú, podľa mňa, lebo o tom aj ako je to vlastne v tej robote a že či sa má človek bať nebať ba, ba, ba. OK. Dobre, takže ešte ten titul sme spomenuli. Nič. A nič. Dobre. Že inžinier, či čo? Hey, hey. To to budete, to, keď dobre. urobíte inžinierské štúdium, budete inžinieri. <laughs> hej, hey, to je vlastne, to ste určite nevedeli. <laughs> OK, takže ísť Môžeme či to, neísť? No, ísť, či neísť. Byť, Byť či, či nebyť? Nebyť. <laughs> OK. Uh, Začni ty, osobné hej. feelingy Osobné feelingy sú také, že choď, prečo nie uh, Akože jednak peniaze sa dajú nejaké zarobiť už aj popri tom Čiže peniaze nie sú podľa mňa až taký problém Keď ťa to až tak nebaví, tak skúsa zamyslieť nad tým, že či sa ti to oplatí Podľa mňa sa to oplatí, lebo v podstate keď si BC, tak to máš keby niečo nedokončené Tak toto tak trochu uzavreš a budeš mať pokoj, budeš inžinier Čo je fantastický socialistický titul Ja by som šiel ešte raz asi aj a mňa to, mňa to, mňa to vlastne celkom aj bavilo už na tom inžinierskom. Tie S... zadania boli také, že čo budem robiť v sobotu? Áno, nakodím si zadanie. To by som aj teraz rád urobil. On nahrávam podcast. <laughs> <laughs> no ale ok, za mňa, ak jednou vetou, tak ísť. Ale ak má človek reálne problémy a dôvody, prečo neísť, tak ok, zváži to a tak ďalej. Ale väčšinou človek nemá nejaké dôvody, hej, že musím už teraz zhruba, lebo platím drahý nájom, hej, ale tými brigádmi sa dá toto poriešiť, čo sa dá aj na inžinierskom stupni. No a áno, akože je to ľahšie, hej, dáte to, budete mať titul inžiniera celý život, hej, takže na to treba trocha myslieť a či už ísť do tej školy alebo do zahraničia, tak... V tom nie je až taký rozdiel. Možno v tom je rozdiel, že v zahraničí to bude asi ťažšie, ale OK. No, ťažšie sa tam dostať asi na to tam no, do zahraničia, ale hej. podľa mňa to má trošku zmysel. Ale vlastne však aj veľa ľudí skúšalo Erasmus počas toho. My sme, na, my sme nešli, o to môže byť tiež potom vlastne epizóda, keď tak. Mm, to je zaujímavé, hej. O Erasmus. A tým pádom vyskúšali aj inú školu, hej, a vedia že to je náhodno na Slovensku. A ešte vlastne uh, ísť na inžinierský stupeň mám výhodu v tom, že sú tu ďalšie 2 roky v škole a nie v práci. Hej. Potom po inžinierskom pravdepodobne budete pracovať hej, 30 rokov alebo možno o 5 rokov založite firmu, budete druhý Whatsapp, ale, ale OK. Že, Prečo zrovna Whatsapp? Ešte keď ich kúpil Facebook, to je strašne... Love, nie? Veľa ľudí veľa firiem kúpil Facebook. <laughs> okay. Um, Sorry. <laughs> ale ja ja prosím, preč, prečo zrovna vodca? Chcela som povedať, že tie dva roky, akože, podľa mňa ten život na tej vysokej škole je pekný, hej, teda ja som síce nechodil na žiadne diskuteky a, a nebyval som na intrachoch, takže tam mi ušlo dosť toho, hej, ale akože fakt, treba trocha to breť aj z tohto pohľadu. Dobre, takže dobrali sme to, že si myslíme obaja, že ísť. Áno, <laughs> choďte určite na inžiniera. Jedine, že by vás bakalár úplne že hrozne nebavil a trpeli ste, tak sa zamestnajte v pohode, ale podľa to za tie dva roky stojí, možno aj tri, viete si to predlžiť. Veľa ľudí to tak aj robí, lebo študentské výhody sa potom predlžujú, čiže keď zaplatíte za rok štúdia 400 eur, alebo 800, tak asi ste veľmi šikovní a veľa cestujete vlakom zadarmo na Slovensku, tak si to viete vynahradiť alebo niečo, hej, čo aj to ľudia robia a tým pádom máte tie predmety roztiahnuté a máte ešte viac času na prácu. Podľa mňa boli aj ľudia, ktorí študovali full time popri inžinierovi, určite minimálne Prečovali o jednom viem. Full time, no. Minimálne o jednom viem a takže aj to sa dá, hej. Takže, takže, takže tak. Určite choďte na inžiniera, je to super. Slovensko vás potrebuje. Jasné, a potom dostať na Slovensku, hej? Nejaký, nejaký štátny projekt. Nechúďte a... do zahraničia. Dobre, e, o čom sa nebaviť? Pra... Aha, to nemám spomínať. OK. Dobre. Ďakujeme, ale... že ste nás vypočuli. Dúfam, že si nás budete počúvať aj ďalej. A že si z tohto aspoň niečo zoberete. Ďakujeme.